Krásny deň. Dnes si dáme lekciu slovenčiny. Podarilo sa mi zapaliť zapalovač, takže super. Hej, som si trošku zašpinila ruky. Takže dáme si transformačné kartičky. Aké info pre vás má vesmír? Dúfam, že ste aspoň zvládli v pohode. Ja som to veľmi pociťovala fyzicky. Bolo to chvíľkami dosť náročné. Pekne. Propuštení bolesti. Lpění na minulosti nepřináší nic dobrého. Co se stalo, stalo se. Pokus se najít způsob, jak propustit bolest, kterou držíš ve svém srdci. Mysl se snaží oživovat to, co dávno patří dějům minulosti. Včerejší den nezměníš, tak se začni znovu těšit z dnešního dne. Objev svůj autentický způsob, jak utvářet zářivou budoucnost. Dopřej si čas. Jaká bolest tíží tvé srdce? Co ti pomáhá pozvedat náladu? Takže budete prepúšťať nejakú bolesť z minulosti. A druhá karta mi padla odvaha. Prepúšťanie bolesti. A odvaha. Taký ten diablik nezbedný. Určité životní zkušenosti spojené se zklamáním tě mohly přesvědčit k tomu, že se bojíš cokoliv podniknout, abys předešel dalšímu selhání. Sebrat odvahu znamená poučit se z předešlých chyb a připustit, že vše se stalo tak, jak nejlépe mohlo. Sebelítostí se nic nevyřeší. Seber odvahu a jdi dále. Buď si oporou. Jaké zklamání tě limituje? Jaké ponaučení si pro příště neseš v srdci? Odvaha. Tieto obidve karty spolu súvisia. Odvaha a prepúšťanie bolesti. Vyzerá to tak, že potom splne púšťate niečo veľmi výrazné. Hej, čo bolo súčasťou aj toho zatmenia, aj toho splnu. Takže pozrieme sa na to. Dnes som si zobrala klasický tarot. To sú vlastne moje prvé kartičky, ktoré som si kúpila. Sú maličké. Ale je to ten klasický tarot. Tak to je super. Dvojka pohárov, partnerství. OK, tak sa na to pozrieme. Aké ďalšie info vám k tomu poviem. Aké sklamání ťa limituje?
Aká bolesť ťaží tvoje srdce? Aká bolesť ťaží tvoje srdce? Ja si skôr myslím, že tu sa otáčajú karty už skôr na tú pozitívnejšiu cestu, lebo hneď prvá karta mi padla trojka pohárov a to sú oslavy, spojenie s blízkymi, spojenie s rodinou duší, zdieľaná inšpirácia. Hej, takto 3 poháre. Oslava. Láska, eso pohárov. Prebudza sa vo vás láska. Hej, je vidno, že už fakt chcete uzavrieť tú minulosť, ktorá vás zraňovala a naberáte odvahu. Hej, takto budete prekypovať láskou, ten váš pohár bude plný krásnych nových emócií. Nové začiatky v láske, v sebaláske. V spojitosti s ďalšími ľuďmi, radosť, blaženosť. Konflikt dole hlavou, super. Hej, 5 holí dole hlavou. Mák. Už vedomo si budete kúzliť ten svoj život tak, ako chcete. Hej, vy si uvedomujete, že máte veľmi, veľmi veľkú silu v sebe tvoriť svoju realitu neobmedzeným spôsobom. Máte nekonečno možností. Máte k dispozícii vlastne všetky tieto elementy. Pentakly, pohár, meč. Aj tá palica je tu hole. Dokážete kúzliť s všetkými týmito svojimi životnými oblastiami. Hej, ako ten mák. Beriete silu do svojich rúk. Super. Hovorila som o sile? Sila. Naberáte silu. Prebudzate sa aj na úrovni fyzickej. Hej, začnete venovať viac pozornosť svojmu telu, prepojiť sa so svojím telom a to súvisí aj s prebudením vašej sexuality. Hej, ten diabol súvisí aj so sexualitou. Takže je možné, že aj v tejto oblasti sa viac napojíte na to svoje fyzické telo a budete ho prežívať viacej do hĺbky. Ten fyzický život, nie stále len v hlave, ale prežívať aj to svoje fyzické telo. Takže vnímam tam aj určité fyzické uzdravovanie, starostlivosť o telo. Rytier pohárov je na ceste. Rytier na koni s pohárom, ktorý je plný lásky, smeruje k vám, alebo nejaká princezna. Ale tu skôr vnímam prebudenie mužskej energie do hlbokej sebalásky,
ktorý ide naproti vlastne tej žene. Hej? Takže tam skôr vnímam to, že tí muži sa veľmi budú preliečovať, alebo už sa veľmi preliečili, sú v procese preliečovania a prepojenia sa s tou hlbokou láskou sami voči sebe a voči všetkému. Wow! Páže holí, akcia. A máme tu aj kartu vúz. Hej, takže ten smer naberiete, ten správny. Hej, vidím tu veľkú odhodlanosť. Ísť si za tým naplnením toho poháru. Ísť si za tým, prepojiť sa s tými ďalšími ľuďmi, s rodinou svojej duše. Uzliť si ten svoj život tak, ako chcete. Dovoliť, aby vám do života prišiel ten úžasný partner, ktorý si uvedomuje svoju sebahodnotu a uvedomuje si, za kým kráča. A nehovorím o tom, že nám tu padla aj Božská únia, takže vyzerá to ako partnerstvo duší. Hej, buď dvojplamene, no ono v podstate len dvojplamene sú partneri duši. Partneria duší. Hej, partneri duší. Takže veľké oslavy tu vnímam. Veľké oslavy tu vnímam. Hlboká láska dvoch duší v prepojení s ďalšími ľuďmi, ktorí vás budú takto podporovať. Hej. Veľmi hlboká sexualita, až taká tá kozmická, fakt rozkoš, blaženosť. Takže vnímam tu to, že máte za sebou veľa makačky, veľa preliečovania, veľa náročných chvíľ. A stalo to za to. Tá makačka, to všetko, ten čas, ktorý ste si venovali a tá viera, stalo to za to. Veriť a ostávať v tej viere. Lebo teraz budete vstupovať do reality, do takej, ako ste si prijali. So všetkým. Hej, takže nebudem to dneska veľmi predĺžovať. Pozriem sa ešte na karty svetla, čo nám povedia k tomuto svetelné bytosti. Áno. Jednoduše řekni áno. Takže otvorte sa príjmaniu, všetko vám prichádza do života. Nepochybujte o sebe, nepochybujte o svojej ceste, nepochybujte o vesmíre, nepochybujte o Bohu, nepochybujte o tom, že to svetlo môže takto prísť do vašeho sveta, života. Hej. Super, super. A ešte som tu cítila, že chcem vyhodiť jednu ďalšiu. Pozriem sa na kartičky pravej lásky. Už keď to je také výbušné, celý ten výklad. Výbuch emócií úplne. Úplne výbuch emócií. Otvorenie srdca. Veľmi tu vnímam tú blaženosť. Ten pocit blaženosti. A súlad. Hej, takto sa spojíte s niekým, s kým budete takto zladení. Vo vzájomnej slobode. Budete si posielať takto srdiečka k sebe. Pekné, veľmi pekné. A ešte dovyhodím kartičky radosti. A už to ukončím, nech to zase neprepálim. Zmysel života. A je to tu. Teraz už si pôjdete za tým svojim zmyslom života. Hej, to, čo cítite, vaša duša vás navedie na vašej ceste. Treba si dôverovať tej intuícii. A všetko bude v poriadku. Výlet, budete cestovať, budete v pohybe. Hej, veľmi tu vnímam aj prepojenie s tým fyzickým telom, že sa rozpohybujete, riešenie nalezeno,
Všetky situácie sa pozitívne vyriešia. Keď sa k tomu pozitívne postavíte, pozitívne sa všetko vyrieši, po čom túžite. A aj čas na odpočinok. Môžete bez vyčitiek odpočívať, koľko potrebujete, načerpať slniečka, energie, hej, na jaro. Nová láska. Pre niekoho, kto nemáte partnera, tak nová láska. Alebo obnovená láska. Nová alebo obnovená láska a úžasné novinky. Super, veľmi pozitívny výklad, veľmi pekný. Takže takto to je všetko a majte sa krásne.